Takže ahoj všetci, máme na Joker TV, ja vítam nového videjka na hru Clash of Clans, tentokrát je to zase zo série Clash of Clans útoky alebo útoky v Clash of Clans a dneska som si pre vás prichystal zostavu Giviva. Ten názov som si vymyslel sám, takže kto by protestoval, že sa to tak nevolá, tak ja to tak volám a když si to ukážeme, tak vyzerá to nejak takto, 20 giantov, 20 wizardov, 8 wallbreakerov, 4 archerky. Takže si to ukážeme takto. Osobne k tomu používam 2 healingy a 1 rage, môžete aj 3 healingy, alebo 2 rage a 1 healing, to už je na vás. Potom tu máme jedného hera, teda Kinga, a v Clencastli by ste mohli mať nejakých tých giantov, alebo toto, jak sa to volá, wizardov. Tak, napíšeme, že napíšte do videa, pozdravte do videa, tak. A ešte si požiadame ja už sme žiadali. Aha, kde to je? OK, tu. Takže, ideme hneď na tie replay, teda. Som trošku sa zakecal teraz. Je to v podstate pre Town Hall 7, takže, ale môžete to použiť aj Town Hall 8, ale proste na Town Hall 7 to vždy na 3 hviezdy, vždy. Ak nie ste noob, tak vždy. Tak, vždy si treba pred útokom vylákať Clencastle, tak to asi pri každom útoku, ale nie pri každom je to proste nutné, ale pri tomto by ste to mali, pretože keď tam má Dragona, tak vám vyseká proste všetkých giantov a tam nemáte šancu. Tak, tu som pil z dola týchto giantov a proste je dobre ich poslať jednu kopu, max na 2, viac nie. A ako vidíte, urobil som si tam takú dieru, potom som tam hodil wizardov a Kinga. Je vždy dobre si nechať pár wizardov nakoniec. A tu som hodil už rage, takže tu mi to už celé poredžili ten stred. Ako vidíte, teraz som dával z boku wizardov, lebo vidíte, že ten Cannon Archer Towerka je proste zameraná na tých giantov, takže sa to oplatí z boku tak odkrojiť, alebo vyčistiť teda. Tu som hodil ešte giantov, na čo veľakrát doplatíte. Ako vidíte, sú tu tie, jak sa to volá, builders hádky, takže tie si nezabudnite vyčistiť. Ja som pri tomto útoku skoro na to doplatil. Skoro mi došiel čas. Som chcel povedať tak. Ale nakoniec som to stihol. Takže sa to zrýchlime už. Pozdravte do videa. Ahoj, Brano, máte zdraví, takže v fode. Ahoj, zdravím, super. Takže díky. Tak a tu sme to už doničili. Ináč posledne som sa trošku zase vyhrať s tými nastaveniami, takže malo by to byť lepšie a nemalo by sa to tak proste disekať. Tak, tu už dobehli v podstate k tej v poslednej builder hádke a to už zničili. Tak, teda celkom v pohode loot, akože ja by som išiel na väčší, tak ale do videa som chcel proste, lebo to je to pre Town Hall 7 samozrejme. Takže tak, ináč v podstate mám úplne také isté jednotky ako Town Hall 7 až na to, že v podstate tých wizardov mám na 5, ale inak a mám v podstate vyšší, myslím, rage spell, neviem, či to nie, v podstate taký istý rage spell, myslím. Neviem, či ide na 4, ale asi aj, takže tu som išiel na Town Hall 8 a tu som išiel iba kvôli lootu, tu som dal 2 hviezdy, pretože väčšinou s tým dáte 2 hviezdy, ak nemáte úplne maxnuté jednotky. Tu som sa snažil vylákať Clencastle, nebolo tam nič. A teraz som tam vysvetlil giantov, takže taká klasická taktika. Tu som hodil 2 wallbreakerov, takže to bolo celkom v pohode. Aj keď jeden mi skapal, takže to som trošku pokašľal. Teraz ďalší wallbreakery, ale nejak sa tam úplne pokašľal, takže to mi nevyšlo. Ale aspoň zničil tú druhú stenu. Tu som trošku pozabudol sa hodiť tých jak sa to volá, wizardov, mal som ich hodiť trošku skôr, tu ešte ďalší dvaja išli, títo wallbreakery, ale zničili ich kanon, takže som trošku pohnojil, tak hodil som tam rage spell, už som sa bál, že ten King zahne, ale nakoniec sa tam vrátil, takže celkom v pohode som hodil ešte healing a ten healing som možno hodil trošku skoro, ale v podstate mne bolo jedno, nám na 3 alebo na 2 alebo na koľko, ja som chcel celý ten stred proste vyžrať, tam už išiel King a Wizard a ešte pár giantov, tam 2 a v podstate, keď som tam hodil ten druhý healing, tak tam boli všetci na kope, tak som to využil, že aj keď nemajú ešte tak málo healthu, tak a proste to využijem, že ich všetkých pohylujem naraz. Tak, tu už akože King to tam viac menej vyčistil, tu bol ešte jeden Wizard, ktorý potom zdochol, myslím, hej.
A Kingovi som teraz niekedy použil určite abilitku. Tak hej, jasné. Tu vyzeral ten posledný Elixir Storage a v podstate to bolo už asi všetko také zaujímavé. Tu ešte dole boli Wizardi, to už tam skapalo. Tam tiež spinning trapka, takže tak. A hneď sa vrhneme na ďalší útok. A to bude už zase na 3 hviezdy. Ináč, kto by sa pýtal, že čo to má znamenať s tou jednou aršerkou, čo som tam mal prehratý útok, dal som tam iba jednu archerku, tak proste to som tam dal jednu aršerku, lebo som myslel zákať Clan Castle. A potom som si všimol, že som zabudol uvariť spely, takže som nemal healingy ani rage, tak som sa na to vykašľal. To by som aj tak, ako dal by som to určite na jednu hviezdu, ale proste som sa s tým nechcel kašľať. Tak, som si ulákal klasický Clan Castle, ale videl som, že tam má proste aršerky, tak som sa na to vykašľal, pretože by som musel míňať veľa jednotiek, takže som tam nahádal giantov, túto hore wizardov. A tu som podľa mňa celkom peknú salvu týchto wallbreakerov. Tam urobili podľa mňa slušnú dieru. Tam príde King teraz, wizardi. Ako som hovoril, vždy treba proste nechať nejakých wizardov. Nakoniec bolo by to fajn, akože aspoň už len keď je jeden, tak to pomôže proste, keď máte nejakú dočistenie, jak sa to volá, build zásádky, už len vtedy vám to môže pomôcť. A toto bolo, musím povedať, dosť tesný útok. Nečakal som, že to dám na 3 hviezdy, pretože som to dosť dolamil, akože tam hore som dal wizardov a tam zničili Teslu, to som použil v podstate iba kvôli tej Tesle. Tu už išli v podstate dole nejaké wizardi plus Giant, plus tam bol ešte King a mala abilitku, takže tá abilitka mi dosť pomohla jeho. Tu dole vpravo tam boli ešte nejakí wizardi, ale tí tam už pokapali, tam to zničili dva ešte túto Townhallku. A tu dole som už použil abilitku, pretože nie, že by mal ten King nejak malo healthu, ale chcel som proste, aby išiel rovno, čo nešiel, takže zabočil. Si môžeme trošku zrýchliť. Zabočil teda, takže tak, ale aj tak podľa mňa to bol celkom fajn útok. Bolo to dosť tesné, ak som už spomínal, ale dal som to. Tí wizardi, keby tam nie sú tí dva wizardi, tak by som to proste nedal, pretože ten v strede Clan Castle, tak to zničili iba tí wizardi, proste tento to tam celé obehol inteligentne. Zostalo myslím nejakých 20 sekúnd, takže fakt tí wizardi to, možno by som to dal aj s tými giantami, ale proste určite mi to tam pomohlo, takže 100% krásnych. A môžeme si tu vypýtať nejaký challenge. Takže dajte chalange do videa. Angličtina je hrozná vo výslovnosti, tak to si nevšimajte. Tak dáme si jeden challenge a potom môžeme zautočiť aj normálne, koľko nahrávame. 7 minút pohoda, jazz, tabáček. Tak. Takže počkáme, kým nám dá do tento challenge. A zatiaľ si môžeme ukázať, že ako sme na tom. Teraz som dal upgradeovať tieto dva kolektory. A teraz sa mi upgradeovala táto Wizard Aura na 5. Ináč maxujem to tu, ako vidíte, som si zmaxoval Giant Bomby, pretože nám nešli dosť hogmy a to sa mi nepáčilo. Tak nikto nám nedáva challenge, tak kašľame na ten challenge a ideme rovno útok. Ten challenge som chcel urobiť zo srandy, pretože samé tam trojky mi dávajú, tam 4 a je to iba tými wizardami proste rozbijem. Teda tam taká celkom sranda. Ty kokos, to je ľud. Tak dámy a pani, asi kašľame na taktiku a ideme proste na ľud, pretože toto je fakt strašne veľa ľudu. Kámo, to je ľudu. Takže ideme na to. Najprv asi vylákame Clan Castle, ak tam niečo má, asi nemá. Hej, nemá. O corner zátky pokosíme. Teraz som na to nezabudol výnimočne. Tak tu dám jedného wizarda a ideme na to. Tu by som dal také dve skupinky. Tak sem, wallbreakery, sem. Tak, zničte to. Ďura, dobre. Tak tu wizardi po stranách, samozrejme. Tu príde King. Nejakí wizardi. Asi sem dám healing. Ešte nie. Ešte treba počkať. Teraz by som ho tam už dal. Prosím, pohylujte sa. Vráťte sa. Nie. Heal. Tak to som to trošku unel, ten healing. Tak, rage. Vráťte sa. Nie. Tak mi to nevychádza, ako by som chcel, ale to nevadí.
už ideme do stredu, tak sem ďalší healing. Hej, super. Tak, zobrali sme viac menej dosť lootu už, to je celkom v pohode. Ešte by sa mi hodil ten Dark. A to ešte snad zobereme. Túto ten Wizard Tower pokosíme 2 Wizardami, takže to je v pohode. Tak, bum, super, dole. A teraz, čo teraz? Tu ešte, no toto nevyzerá na 3 hviezdy, alebo je to tesné. Ale akože je to viac menej vymaxované tam vo 8, tak si zoberte, že to je celkom podľa mňa v pohode som to dal. Na to, aký to je level proste. Možno niektorí si hovoríte, aká som lama, že toto každý dá. Proste ja to nedám, ja som lama. Tak, mohol by zobrať ten Dark Elixir, poďme abilitka, zober ten Dark Elixir pre Boha. Zober prosím. Kamo, keby teraz mám Archer Queenu, tak by mi to všetko vyždrala a ten sprostý King skapal. Tak môžem hamba vám, hodím im poison na hlavu. Tak, tak. Ale nevadí, aj tak pekný loot podľa mňa, kámo, to je loot. Ty kokos. Nádherný loot, celkom v pohode útok. A to bolo v podstate moja stratégia na Giviva, teda Giant, Wizard a Wallbreaker. Tie 4 Archerky tam nemusím pridávať, pretože to je málo. Tak, dúfam, že ste sa trochu ponaučili z toho videa. Viem, že niektoré tie útoky boli iba na 2 hviezdy, ale to boli na ulti a toto je viac menej pre talnú 7 a nie 8. A keď už pre tú 8, tak aspoň s maxovanými jednotkami. Ja som relatívne ešte nová, ako mám 2 mesiace, ale hej, maxujem tu giantov teraz, takže snažím sa. A to už je všetko pre toto videjko, takže ak vám to pomohlo, dajte like, dajte odber. Ak ma nepoznáte ešte, určite komentujte, určite to zdieľajte, aby ste pomohli viacerým ľuďom. A ak používate túto armádu, alebo ak vám to niekde pomohlo, tak určite tiež napíšte do komentárov. A to už je všetko pre toto videjko, takže sa majte krásne, užívajte si peknú sobotu a nedelu, teda celý víkend. A do svitania.